Ahojte, dneska idem hrať 99 noci v lese a dnes budeme musieť prežiť minimálne 20 dní a budem musieť urobiť skoro, neurobím určite najlepšiu, ale skoro najlepšiu obranu, aká len ide. Takže dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak áno, tak mi dajte like, odber. Ale aj tak by ste mi mohli dať like, odber, budem za to rada, lebo do konca tohto roka by som chcela dať 50 odberateľov. Tak, môžeme ísť na to. Takže čo najlepšiu bejsku, čo ide skoro, skúsim urobiť. Takže tak. Takže čo najviac dreva musím mať. Na to úplne asi nepotrebujem mať veľkú mapu, ale hodila by sa mi Strong X, takže asi minimálne 5 by sa mi hodila. Mapa. Teraz som tu sama, možno ak budem natáčať viac videí z 99, ak sa vám bude páčiť toto video, tak možno budem aj s inými hrať, s viacerými. Takže teraz do craftingu dám. Teraz nebudem momentálne preskúmavať, ale teraz sa zameriam na to, aby sme mali čo najviac, aby som mala čo najviac dreva v craftingu a aby som mala dosť veľký level ohňa. Takže tak. A tú bejsku si urobím asi z logvolov, neviem. Lebo cez tie poličky vedia kultisti prejsť, takže asi to urobím z tých logvolov. Moja najhoršia časť v 99, čo je moja najmenej obľúbená, je ťaženie dreva. To je proste najhoršie pre mňa. Teraz hlavne oheň a potom do craftingu. Potom za chvíľku pôjdem možno aj preskúmavať, ten druhý deň budem aj preskúmavať, aby sme našli také, že fuel kanisteru, uhlie a také. Aby sme mali čo najväčší level ohňa. A tak vidím tam v diaľke čestku, tak po ňu si zájdem a potom budem ďalej ťažiť. Nie ťažiť, ale rúbať drevo. Nie. Super. Takže čo mi páni, moja prvá čestka teraz, dneska. Spíra. Dobre. V pohode. Nesťažujem sa. Bude byť noc. Tak ja si cez noc asi ešte zvýšim level. Možno sa mi podarí na 4 dať tak. Potom pôjdem preskúmavať a budem dávať drevo aj do craftingu a tak. Aby sme mali tú najlepšiu bejsku. Skoro. Nebudeme mať určite tú najlepšiu, lebo najlepšia bejska by bola úplne, že kebyže mám úplne, že všetko, čo môže zabiť kultistov a také. Ja to určite nebudem mať.
Takže ja už som zväčšila level ohňa na 4. Cez noc sa mi podarilo. Teraz idem zohnať bunny food. Budem zase zháňať 30. Nebudem. Padla mi hneď z druhého. A ja si dám teraz asi lepšiu sekerku. A idem si vykraftiť mapku. Tak, lebo mám strašne veľkú mapu a nič som skoro nepreskúmala. Ale vlčík, necháš ma? Akože kebyže mi padne Wolf Pelt, tak nie som naštvatá. By sa mi teraz aj hodilo. Ale ja som hungry. Že tam je ten balíček, ale není. Fiu. OK, napapám sa berísok, lebo som aj celkom hungry. Tu je uhlie. A počkaj, čo nezoberiem? Nezoberiem to rádio, lebo tu mám ešte fuel a tam je ďalší není. Dobre, a teraz by sa mi hodila aj lepší sáčok z tejto čestky, aby mi padol. Prosím, nech mi padne. To by bolo najlepšie, lebo by som mohla pobrať všetky stoličky. Čo mi môže z tohoto padnúť? Som nevedela. Tak vezmem aspoň túto jednu stoličku takto do ruky. Len to, kým sa tu vymocem, bude aj, sa vymocem, to budem do zajtra. Bože, ja som dosť hungry. Kamo, ja umrem na hlad. Kde sú nejaké berisky? Tieto som už spapala. No ja som dead. Mrkvička. Eat. Stolička. Dobre. Tak, našťastie som to nejakým spôsobom trošku zachránila. Teraz nejdem nič nerobiť, iba zabiť tohto tu zajačíka. Zajko, prepáč mi, hej, ale som celkom hungry, už to musíme zjesť takéto. Fuj, už som bola starving. Ale nejako som to zachránila. Neviem ako. Tak teraz sa tuto napapkám tohoto. Tak. Ja som bola úplne na kraji mapy. Som ani nevedela. Som si nevšimla nejako. No dobre. Idem trošku poťažiť. Bože, ja tomu stále hovorím, že ťažiť. To nie je ťaženie, alebo ja neviem. Ja to budem volať ťažiť. Bolo by dobre nájsť aj nejaký skrep. A potom už ani crafting nemusíme zväčšovať. Lebo na to mi stačí aj tento, čo mám. Tu je kýdoš. Tam radšej nejdem. Jaj. Fén. Tu sú vecka.
uhlie tiež zoberiem. Tak idem sem. Možno zoberiem uhlie, ale ak tam bude a veď ešte do ruky môžem zobrať, tak. Tak tento skrap vezmem. Nie. Mne sa proste to takedy, že dropuje samé. Ja nechápem, že prečo. To sa mi hodí. Teraz som už vybavená na čisto. Joj. A jedlo si môžem zobrať. Tak. A potom už idem do ohňu. Kamu čo? Ja nechápem reálne. A z toho mi asi môže padnúť. Keď mi padne, tak logicky asi môže. Ja som takedy divná. Filím. Zoberiem toto, som hungry. Aj toto vezmem. Počkaj, som sa stratil tu. Berem. Tak, a teraz rýchlo ku ohňu. Bo tam mám jedlo asi. Aj berí sok sa napapám. No už ide aj noc. Tak v poho. Tak, ja mám samé fény u seba iba, nič iné. Tak. Tak. Sandial. Kompas. Tak. Tak. A ja si to urobím z týchto logvolov. Urobím si takto obranu okolo. Akože nemusím mať úplne, že 5, ale keď už mi chýba iba 6 driev, tak si ju urobím. Lebo tam sú aj tie zlaté čestky. Tak. A tam mi môže padnúť tá Strongex. A to je dobrá, že môžem s ňou kacať aj tieto veľké stromy. Tak. A tieto mala dám na jeden hit, takže v poho. Kebyže ju dostanem. Teraz by som mala mať asi 5. Áno. Zajko. Prihodím tam trošku ešte, lebo budem mať málo teraz. Tak trošku prihodím. A teraz akú máme veľkú mapu. Fúha, to som dosť málo preskúmala. A idú kultisti a sakra. Aha, mám jednu. Logval. A dám ju takto sem. Takže teraz stromy. Neviem, čo idem kvôli tomu tak ďaleko, ale dobre. Stromy. A najlepšie by bolo aj pár domov, kde by boli stoličky. Lebo stoličky dávajú asi 5 driev, neviem. Dá sa mi, že hej. Hej, 5.
ešte jeden strom a môžem urobiť ďalšiu log wall. Takže teraz idú tí kultisti, o tých sa ja postaram. Tu som už vykraftila takto 3. Tak poďte na mňa. Ja pripravená. Tak. Musí sa mi to trolinku dobiť. Tu prišli iba 2. Hej. Dakedy prídu 2, dakedy 3. Jaj. Takže toto video skončí vtedy, keď budem mať obranu a keď bude fungovať na kultistov. Tak to môže trvať, ja neviem ako dlho, ale budem sa snažiť, aby to dlho netrvalo. A tak. Takže sa budem snažiť to urobiť tak, aby som to už minimálne za tie nejaké 2-3 dní mala a aby sme mali akože... Môžem urobiť aj posteľ, aby nám to išlo rýchlejšie, hej. Prečo sa nám 2 dní pridávajú? Aha, tak 1, dobrá. Máme day 7. Tak musela som tam trošku prihodiť. Tak, a teraz už iba do craftingu, nikam inám. Takže obrana zatiaľ vyzerá takto. No, zatiaľ tu mám iba steny. Obranou sa to nazvať zatiaľ ešte nedá. Ale rozmýšľam nad tým, že ešte tu zasadím pár saplingov, potom dám zase steny, potom zase pár saplingov a takú besku urobím. Ináč už by sa mi hodila tá sekera, takže tento deň asi pôjdem viac preskúmavať. Neviem. Ale asi to vidím tak. Lebo mám strašne málo preskúmané a hodila by sa mi aj tá sekera, aby som mala viacej dreva. No, aj tak by sa to dalo nazvať. Takže už hneď idem. Hlavné je, aby som sa povyhýbala tým vlkom. Tam vidím nemocnicu a tam je k ničomu momentálne. Cake. Ten spapkám. Fuel. Tu zoberiem iba tie stoličky. Tieto veci tu. Takže tak. No a toto je už tu, že by mala byť zlatá čestka. Yes, to sa mi kam hodí. A dosť sa mi to hodí. To som nečakala, že ja už sakra, to nie je čestka a tam nájdem toto. Tak, to asi vedeli, že budem si chcieť urobiť dobrú obranu a že na to budem potrebovať veľa dreva. Tak mi to sem dali.
Akože ja ďakujem. Tak s týmto to dáme, že za pár dní, hej? Neviem, čo mám všetko u seba, takže takto to povyberám, uhlie vezmem. A toto tiež tam dám. Toto všetko patrí sem. Tak ešte stíham naťažiť. Jaj. Dávam takto na jeden hit tieto stromy. A tie veľké ale dávam na 32 asi. Sa mi zdá. Takto môžem asi vykraftiť rovno aj ďalšie logovely však. No jasné. Dva. Nemôžu tady to vyviesť. Nemôžem, zakazujem im tady vyviesť. Ale no, polož sa už, sakra. Tak, trošku to tu zmenším, lebo toľko toho zase mať nebudem. Na čo si sa toto môžem vykraftiť? Nič také zaujímavé veľmi. Tak si vykraftím tú jednu poličku a ja toto budem mať úplne celé a dám si to sem, hej? A bude fail veľký. Dobre, môžem cez to skákať. A naspäť sa netuším, ako dostanem. Naspäť budem mať také, že tu si to ešte takto viacej zmenším. Bude to také menšie. A potom tam si dám poličku a cez to budem potom skákať naspäť. Ale veď vlastne... No hej, tak to urobím. Ja sa vám potom asi ozvem, keď budem mať tú obranu hotovú. Teraz to bude také nudné, lebo idem ťažiť drevo však. Tak ja sa vám potom ozvem, keď budem mať všetky poličky vykraftené, tak potom sa vám ozvem. Ja vám poviem takú trošku zlú správu. To je taká, že za prvé máme málo ohňa a za druhé vypadá to u mňa takto a túto noc idú kultisti. Takže to je skvelá vec, lepšia sa stať nemohla ani. Mohla, že by som umrela momentálne teraz na hlad, ktorý nemám, ale pred chvíľou som mala. Takže vypadá to tak, že budem musieť počkať ešte do ďalšieho útoku. Teraz už to nemá cenu nič robiť. A už stačí iba raz, dva, počkať. Už stačí iba jedna, druhá, tri. 3 steny stačia už iba. Nie. To nemôže, ale túto noc prasknúť, či? No nie prasknúť, ale oheň. Takže hop, šup. Fúha. Najskôr idem. Fúha, tak ja umrem. Ty koky. Dobre. Vyhýluj sa. Tak, nevystrelej si celú Reaganu, lebo potom budeš pomalé jak slina. Tak, mám strašne veľa nábojov. Takže strašne veľa. Mám 0 nábojov, super.
Hop, super, ide po mne ešte. To je akože fakt skvelá situácia pre mňa. Nemôžeš umrieť, nemôžeš. Bandáž nemáš, aby si sa vyhealovala. Robux si tiež nemáš, aby si sa oživila, keď umreš. Tak. Yes, ja som ich dala nejakým spôsobom. Prosím, nech neprší, nemôže pršať, nemôže. Ja som teraz úplne, že v hroznom stave. Som hungry. Mám málo ohňa. Najlepšie je, keď máte 6-kový level ohňa, lebo ten sa vám strašne pomaly míňa, ale zase na to potrebujete strašne veľa dreva. Teraz toto drevo, ktoré som naťažila, tak ide do ohňa. Tak. Tak. Nevie niekto, kde som zabíjala toho vlka. Lebo som hungry. A ten steak od neho by som si to tak zabrala rada. Kamu, mne zdochne oheň. Nie, zdochne oheň. Všetko, čo teraz naťažím, tak ide do ohňa, pretože ho mám strašne málo. Akože nemusí ísť, že úplne všetko, ale aby som mala minimálne 20%. Lebo mám 16. Tak už iba 12. Ja mám iba 18%. Ach jaj. Ja som na týchto druhých kultistov, asi keď som hrala sama, umrela. Teraz som ich prežila. No dobré, ale teraz musím... Bože môj, to kde mám až? Tak. Ani jedlo nemám, ani nič nemám. Tam je vlk. Prosím, že tu bude uhlie alebo fuel. Že? Nie, nebude. Tak to asi zatiaľ vyzerá tak, že to neotestujeme. Ale budem to mať hotové aspoň. Fuj, som sa tak zlakla. Máš baterku, Lili. Nič sa ti nestane, keď na neho zasvietíš baterkou. A keď budeš na neho svietiť. Takže zohnala som nejaké fuel kanistery a uhlie. Máme hneď 29%. Takže tak. Už mi chýbajú iba 2 tieto logvoly, alebo 3, teraz neviem. Som zase hungry, ani na som sa nestihla. Kamo, ty si ma zase našiel. Ty si nenormálny, ty si na mne zasadnutý. No dobre, zabij si ma, more, ešte, hej. Ďakujem, že ma necháš.
4 sekundy samo. Máš aspoň dačo, Lili. Tak. Super, ide tundr, čo je búrka. Takže ďakujem. Kamu, dneska je šok je nejaký hrozný. Akože, čo sa hier týka. Dneska mi 99 vôbec nepraje dobro. Ale iba zlo. A som zase hungry. Kto by to bol povedal? Ja. Teraz. Ach jaj. Idú po mne dvaja vlci. Super, ja umrem. Tak ďakujem. Pam. Ak do mňa udrie reálne, že blesk, tak ja som cooked. Jedz. A jedz. No konečne. Takže za chvíľku to bude mať dokončené. Ach, je teraz sa vytočiť. Super, ja mám 5%. Nie, nemám 5%, mám ich 6. Ach jaj, kamo, ja tu zdednem. No prosím vás, dajte mi drievko. Ja sa teraz modlím, aby som neumrela. Bo ak umrem, tak to bude taký fail. Dobre, už mám 8%. Za chvíľku ani to nebudem mať. Proste Lili, ťaž, kácaj drevo. Tak, konečne som na to prišla. A budeš mať viacej percent ohňa. Keď hrá niekto sám, to je tak ťažké, strašne. Ide noc a ja mám už 8% ohňa, už ani to nie. A tak stále mám. Tak. Ak pôjdu ďalšiu noc kultisti, tak ja som v pohode, lebo už iba určite 2 logvoly. Počkaj, tu si to zmerám. Takže raz, 2, 3. No tak 3. Ja som zase hungry. Kto by to bol povedal? Nikam neutečeš. Ďakujem ti, zajko. Ešte si ku mne pribehol trošku. Tak, mňamka. Ach ja sa vám teda ozvem, keď budem aspoň trošku bližšie k tomu, aby som toto mala celé, hej, takže tak. Takže teraz to vyzerá nejako takto. A teraz idú kultisti, takže túto poslednú stenu stačí nám iba drevo, tento jeden strom a máme to. Konečne je 21. deň a konečne už to budeme dokončené. Ja som to dokopy dokončila, nechcem sa mi teraz počítať, ale cez 10 dní som to určite staviala a robila. Dobre.
Som si myslela, že aspoň tento posledný deň bude normálny, ale nie, musí snežiť a mám iba 15%, akože nie na mobil, ale no, na tablete, ale proste ohňa, tak iba 14 dokonca. No konečne, teraz oslavujem. Mám to hotový. Na cestu to budem proste chodiť. Tak a teraz si idem zohnať nejaké papaníčko. Lebo som celkom hungry. Ja keď som akurát nenatáčala a bola noc, tak kámo, ja som bola v takej krízi. Ja som reálne bola hungry, išiel dýr po mne. Je to meso? Išiel po mne dýr, bola som starving. Dneska sa mi dejú také zlé veci iba. Dneska má 99 nemá rada. Som koho trafila? Vlka. Kašľa na vlka. Už sa na mňa aj vykašľal. Tak a teraz rýchlo šprintovať ku ohňu. Jupi. %, to mi musí vydržať. Teraz prestal snežiť, musím robiť čup. Čup. Je noc, super. A teraz, ak to bude fungovať, tak budem happy. Môžu prejsť iba cestou. Ja tam dám ešte... Aha, super. Kde ste? To funguje. Nikto tu není. Takže ja myslím, že som postavila dosť bezpečnú bejsku. Nejdu po mne, iba že sa stade to nedá strieľať, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak mi dajte like, odber a budem najradšej rada, keď mi dáte odber, lebo do konca tohto roka by som chcela dať aspoň 50 odberateľov, tak čaute.